Prajemci krásny a milý ústretový slnečný deň. Dneska ma Juraj zebral v tomto nečase do tohto nesveta. Je zima, jak hovado. Hnus a za mnou je zburaná bytovka. Krásne prostredie, nevadí? No, keď sa na to takto kúkneš, tak to je jak bytovka sovietská. No, čo som to chcel? Jaj? Nože, kam to dneska ideme? Krásne, všetko je z mojou hlavou, to je superské. Chcel som povedať predtým, že mám chuť na steak. A ideme hľadať najlepšiu vegánsku reštauráciu. No ja by som si dal normálne, že jedlo, aj polievku, aj hlavné. Biozu, to sú vlastne plnené výložky. Dobre, a polievku? Polievčka miso, to je vlastne vývar zeleninový. Tak to a ešte aj niečo napíte asi toto. To je teplý čaj? Počka, okoštujeme ho. Je to dosť dobré. To je metový. Metový? Mhm. To si je dobrá mata. Ten je menej. Menej teplý. Dal by som si aj to, aj to. A ešte okoštujem toto. Chceme ešte toto. Budeme to čvahňať. To sú také malé čvahňové. Díky moc. Čiže máme tu toto. Paličky mám na stole, pozri sa. Toč tú polievku, pozri sa. Vypadá to, keď sa ucpal dres. Asi nejenom ja, ale i řada dalších řeší jeden neustále sa opakujúci problém a to je ucpaný odpad. No a je v tom toto. Volajaké chaluhy, volajaká kocka. Ešte to bude asi tofu. Taká to by mala byť miso polievka. Okoštujeme to. Chcel som to chutnať tak, že som si dal len čisto, že vývar. A v tom prípade to chutí jak taká veľmi riedka odstata káva. Ale keď si to dáš takto, že si zebereš kúsek chaluhy, kúsek cibulky, kúsek tofu, tak to úplne mení dimenziu. Tie ingrediencie toho, čo to obsahuje, tak to vyľaďujú. Keď to čvahňaš dokopy, tak tá harmonia tej chuti, ona príde. Dobre. Je to proste urobené tak, ako by mala byť miso polievka urobená. Podľa mňa teda miso v polievke neobľúbujem, ale keď to iš proste, že dokopy, tak to hrá, tí chute sú dobré. Tá chaluha je taká, jak šitaké hryby. Taká čvach, čvach, čvach. A je tam jarná cibulka, nakrájaná surová. Ideme na tú gyozu. Pozri sa, prevedenie, poviem brutálske, až high fashion by som to nazval. Také výbuch na tanieri by sa to mohlo volať. Krásne, sojové boby. Edamame máme sú to, či edame, neviem, ale je to také, že len blanširované. Nejšie dochytené, ničím, také len tak hodené. Tomu jarná cibulka. Hríbik. Vyhráva si to fajnovo. Toto vyzerá dosť dobre. Takže bioza je vypražaná, akože dosť vyhrotená. Na to, že ja som riktný masožravec, tak mi toto vôbec že nevadí, dokonca ma to uspokojuje. Nemám rád pikantné, ďakujem. Keďže vidíte, jak moc nemám rád pikantné, tu si kúkni pikantný diel. Toto, tie hríby sú studené. To sú jak zavarané hríby, ale dobre. Kámo, je to vyhrotené. Vyvážená chuť, fakt vytvára to tú chuť takú, ktorá ti tak zahraje na podnebí, že veľmi dobre. Vedel by si to predstaviť na obed? No ale veľa. Hej. 4 takéto. Ja by som sa z toho nenajedol asi. Ešte dobre, že ideme ešte inde. Tak to urobíš gyozu, jedine fritovaním. Ale ja mám veľmi rád aj normálnu parenú gyozu, takú klasickú. Hej. Ale za to je výborná. A plnená je mesa? Nie. Tak sme vo vegánskej reštaurácii. Ja nemám. To všetci na teba zazreli teda, že čo, maslo, ako to? Všetci maškyci začali hroziť. Napite, som si dal nakoniec tú tretiu limonádu a je taká menej sladká, taká vodová. Ale dobre, také fresh. Ja sa najviac teším na toto. Do gyozu som už jedol, hoci kde, aj miso polievku. Ale toto som ešte nejedol a videl som to len na videách zatiaľ. Barze tých tiktokových, jak tomu napiť. Aj naši. Máme sovrovú. Kámo, čo to robím? Toto oscilus. Nechcem. Vomí to presne, ak máš čaj. Pokiaľ nechápeš významu slova čvahňavé, toto je ono. To je definícia. Toto je definícia. Čvah, čvah, čvah. Čvah, čvah, čvah. Kúkaj na to. To je 4000 rokov. Odlipať ze zubu. To si môže dať chránič na box. No, ochutnali sme a pomaličku môžeme ísť ďalej. A čo dneska strici fúde? Akože nebude ti chýbať to masko? Nie. Tak ono mi to pripadá, jak masožravcovi také hladné všetko. Čo z toho vypíš? Že keď chceš jesť maso, tak jesť ho. Mám novú múdrosť ináč? Áno. Áno? Mám novú múdrosť? Poďaj. Že keď si nevíš pomôcť, tak si nepomáhaj. To mám od sama, zdravím sama. Keď to bude kúkať, ale on to nebude kúkať. Čau, ne, nezdrav ho. Ne. Nebav sa s ním. Ja som mal ísť tu doľava. Doľava, vy***ne kone. Môžeš napísať do komentára toto. Ja
si to popozerám, ale ja si aj tak nechám doporučiť. Tieto sejpá medailonky, to je veľká bomba. Potom by som ešte po tom pojedli, by ste mali určite skúšiť dezert. To sú také škoricové uzle, krémy z pravým vanilkám. Dáme si to, presne to, čo si povedal. A napitie, máte nejaké limonády? Máme, máte tu domáce limonády. Dáme si tú hrušku. Hrušku. Co to tady máme? Tahle. Tohle je baby špenát. Hajzle, květné, březné. Tohle je polníček. Tohle je květnák. Květnák? Květnák. Ne, tohle není květnák. Tohle je polníček, hajzle. Neboli valerián, šalát. Máme tu volajakú cviklu. Máme tu volajaké 3 a 3 bodky, čiže 6 bielých bodek okorenených volačín. Máme tu volajaké pyré, batátové asi. Podľa farby ukáž. Kámo, tak akože je to akože kopec zeleniny v chute, ale tie chute, čo sú v kope, mňam, tu cítiť akože dosť veľa aj kokosového mlieka. Ukáž, čo je toto. Počkaj, pohľadnem. That's what she said! Toto je čo? To je také volačo, jak tatarka, kámo. Toto je zavarané, alebo kyselé. Ja nemám proti vegánom ani vegetariánom nič, že veľmi veľa ľudí sa preto natchne, ale za chvíľku ich to prejde, lebo proste vystriedajú tie chute všetky. Ale táto reštaurácia, podľa mňa, ti predstavuje stále nové a nové možnosti. Jak proste vychutiť niečo, aby to bolo dobré, aby to malo zmysel. Jesť. Ukáž tú cviklu. Cvikla vypadá jak pečená. Ona je zavaraná tiež. Možno je čerstvá, len je naložená v takom nejakom octovom náleve. Toto nemám poňatie, čo by mohlo byť. Je to kšupavé. Bude také niečo lanové. No a všetko sme okoštovali a nakoniec musíme okoštovať to hlavné, ne? To je toto. Podľa mňa toto vypadá jak taká malá fašírka. Ukáž, čo je vnútri. Aj vnútri to vypadá jak malá fašírka, to je ten seitan. To je ako keby náhrada mesa. Neviem, aké má seitan zloženie, nájdi to a daj to tam z Google. Však to chutí jak fašírka. Dal som si k tomu tatarku. Kámo, akože fašírka a pire, aby vypadala takto, tak ten človek, čo to robí, musí byť neskutočný frajer. Aby takto niečo dokázal vychutiť, tak aby to vymyslel toto. Tá malinovka takisto, kámo, že proste úplne to hraje dokopy. A keď toto mi smrdí, potom sa mi neľubí, tak dokopy proste, keď to si z toho cucne, že je to výborné. Veľmi harmonické chute. Proste keď to držíš takto, aj s tou tatarkou, aj s týmto, a dáš si k tomu, dajme tomu, tento kúsek karfiole. Kámo, toto je brutálne. Oveľa radšej by som si dal ryziek a rýžu, ale toto je akože adekvátne. Rýžky by si mohol mať doma vyložené len tak, jak v miske, jak orišky. No tak si zoberieš rýžiček. No, až ti 12 rýžku k telke. To je úplne v pohode. Bolo to všetko tak vychutené, jak ja keď varím. Každá jednotlivá bodka na tom chutila inak, ale chutila proste tak, jak má chutiť. A všetko dokopy, keď to dáš a dáš si to na jedno sústo, tak je to vyhrotené. Veľmi veľa cudzincov sem chodí. Každú chvíľu tu počujem niekoho po anglicky niečo povedať, že ne. Musíme vyhodnotiť vlastne súťaž o meno tej sovy. Ale kámo, najviac má Arnoš. Musíme to dať na tých ľudí. Neviem, že dnes sa neľúbi meno Arnoš. To musíme to anulovať. Dobre, pre tento diel sa môže volať Arnoš. Môžem ešte poprosiť, že limonáda bola hrušková a dáme si aj tú druhú. No, ďakujem veľmi pekne. Že ja budem teraz jak traťca, pokrytec a tak, že každému odporíčam, nech sa natrie s mletým masem na večer a tak. Ale však toto je proste, že hen, kúkaj na to. Akože samozrejme, že sladkom není maso, ja to chápem, ale hen, jak to vyzerá. Ale môže byť. Pozri sa, jak sa pekne tá vanilka v tom. Tie maličké černé zrniečka, vidíš? To je pravá vanilka. Ne, ľavá. To je neuveriteľné, pozri sa na to. Čo si blázon, kámo. Toto je jak také, takže naložené dukatové buktičky. Je to jemné, nadýchané, chrumkavé z vrchu cesto, ktoré je poliaté vanilkovým pudingom, originál vanilky. A ešte je to tak počvahňané, proste, to není sirup, to je džem. To je brutálne, kámo. Pokiaľ vlastníte bezfarebný televízor, tak takto limonáda je ružová. A pokiaľ máte normálny, tak vidíte, že je červená. Jemné. Jemné. Citrón, ale sušený. A je tam presne to, čo povedali, že je tam taká cvikla na konci. Ale dobre, okaštuj, také osviežujúce, také dobré. Zaplatili sme a ideme ďalej. Dobrý, my sme došli natáčať, že najlepšie bistra vegánske. Čiže už máte zavreté. Dobre, ale vrátime si sa. Klausime! Brutálne byš po maďarsky. My si necháme doporučiť niečo. Na čo máte chuť? Na maso. Čo tu je také najlepšie? Buď vegan kačka, spagety alebo burka. Ja by som išiel do tej kačky, kofolu veľkú by som si dal. Dáme polievku teda? Polievočku by som si dal. Zima jonku. Hokaj do polievku. Ďakujem pekne. Pozri, aké je hustá. To už ani není polievka, kámo. No, to je kaša. Taká výživa.
Výborné. Akože nemusel by som to jesť každý deň. Napíš do komentára, že či ľubíš radšej Hokkaido polievku alebo paradajkovú polievku. Ja by som vieš, akú polievku mohol jesť každý deň? A ju skoro jem každý deň. No. Normálny vývar. A ja. No. Napíš do komentára, či by si chcel vidieť, jak ja robím vývar. Urobili by sme si taký diel fajnový, že normálny, že nedzelný špeciál, že po opici. Potvočík, Little River. Jaký je tam fajnový, ale ne? Ale... Je, Little River, prepáč mi, že som sa nedvihel, ale koštiem polievku. Tie polievky nemám. Absolútne čo? To je jemne pikantné, nemyslím pikantné štiplavé, je to také korenené. Je to dosť slané, je to aj sladkasté. Semiačka sú opražené, je tam aj tekvicový olej. Možno na môj vkus by mohla byť trošičku rečia tá polievka. Redčia. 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 Menej husté, ako keby synonymum, keby si chcel. Ano. Tak menej husté je redčia. Yeah. Však husté to je, ne? Takto. Ja rozumiem. A menej, nech to je. Nech proste, že sa to leje viacej. Yeah. Husté, ja by som ju házal. Však to je pes. Pes chce buď jesť, alebo hrať. Ja som si myslel, že to je koala. Alebo kon. Jelikož poniaľač, vy vidíte to, že nám tady přistalo knedls a nejaký zelený výhnis. Zelený vítrs, ktorý sem niekto vyhodzil, tak ten zelený vítrs dáme pryč. Sú to klíčky, nebolíš, ale budeme to potom jesť dokopy, len vám to chcem ukázať, že jak to vyzerá. Pozrite na to, toto by mala byť akože tá kačica, ale vyzerá to, jak chrunkáva kačica. Keď sa k tomu takto pričuchneš, tak to voní normálne, jak proste kapusta, knedla, maso. Není tam ani kapusta, ani knedla. Je tam aj kapusta, aj knedla, ale len tam není kačica, ne? No, ideme od tej kapusty. Voní veľmi príjemne, tak jemne škoricovo. Dobrá slavonka, trošičku dlhšie sa mohla dusiť. Ale ja neviem, jak to tu robia. Vieš, že keď teraz tú kapustu kúšem, tak mi zostáva medzi zubami. Keď ja robím kapustu v mesu, tak je taká, že sa tak rozplýva. Ale chuťovo je veľmi dobrá. Kúkaj na tú kačicu. Ne, pozri sa, to vypadá normálne jak meso. Nevidím tam rozdiel nejaký. Štruktúrou to jemne meso pripomína. Chuťovo vôbec. Keď tam cítiť taká tá soja, vieš, taký jak ten, keď sú sojové kocky, ale to není soja, toto to je seitan. A pozri, on má normálne, že štruktúru. Vidíš to? Že on má štruktúru mesa. Zariatý v omáčke a so sezamovými semiačkami, čiernymi aj bielými. A ešte skúsim tú knedlu. Tá knedla hej nejaká je príjemne čvahňavá, veľmi čerstvá. Tak čerstvá je, že za 3-4 hodiny budú robiť. Jo, chutná mi to, tohle je dobrý jídlo. Teraz si to tam dokopy aj s tými klíčkami. Vtedy to vytvára tú najväčšiu harmoniu, ale tie klíčky sú tu také, jak tie Tatry popadali more. Je to dobrý. Sa týka tých vegánskych možností v Bratislave, to je veľmi dobrá možnosť. Dať si kapustu, knedlu. Toto jedlo je fakt dosť dobré. Mali by ste ho okoštovať. Kapusta, knedla, kačica na vegánsky spôsob, kámo. Emotional damage! Akože vyhrotené, halus. A táto reštika si podľa mňa zaslúži nálepku. My sa vidíme potom, keď pôjdeme dotočiť našu poslednú prevádzku. Ha. No, však nechám to na vás. Aj niečo napíte by som vás poprosil. Ďakujem pekne, čo to je? Ďakujeme pekne, tieto buriny moc nemusím, ale je to pekné. Pekne to voní. Kámo, jakú? A toto je vlastne také nealko mojito. Veľmi príjemné. Fajné, ukáž toto. Energy Black Premium Matcha. Mne sa táto spolupráca neskutočne. Veľmi dobré, veľmi dobré. Ejha, to som si sám štrngal. Veľmi atypický pohár. Toto je také, no chutí to jak matcha. Tá prvá chuť je tá matcha a tá druhá chuť broskyňa. Čo? Jak to voní, kámo, jak to voní? Kámo, ale to čo je? Že kokosová slanina. Dobre. Ja. Ono to zvenku vypadá nejak. Pozrieš, že keby sa tu išlo len prerabať, ale šo fenčo nám donesli, kámo. Jaké zjem? Ňam. Ňam. Napíš do komentára, že či keď ješ burger, že dávaš túto blbosť preč, alebo ne. Ja si raz odkusnem tak, že si vypichnem oko a potom ju dám preč. Kámo, aj nejaké to je naložené. Čvahňava, žemla, more, ježiš. Kámo, to je naložené. Cítiš, že proste niečo zakusneš dovnútra, nenakusneš tam to, čo by si tam čekal. Ale všetko to dokopy hraje. Je to brutálne. Je jak normálny hamburger. Akurát, že nemáš tam tú štruktúru toho mesa. Chuťovo tam meso absolútne nechýba. Absolútne, že vôbec. Dám si ešte jeden, dobre? Pozri sa, toto je to meso. Ten pech. No a toto je tá udina. Udinou paprikou, chalapeňou. Není to pikantné. To sú obyčajné hrálonky, kámo, ale domáce, pozri. Ňam. No a v najlepšom treba prestať. A začať s niečím lepším. Že ideme to zjesť. Tam je barbecue. Kebyže neviem, tak by som to nespoznal. Oproti mesu. Chutí to jak meso, aj to má takú konzistenciu, ale je to oveľa jemnejšie. Ten doťuk, že nemusím mať zuby na to, aby som to rozkusal, ale no je to meso normálne. Cítiš tam trošičku tú štruktúru inú, ale pozri na to, kámo. Je to normálne, že klasický burger, ešte by som tam jedičko ja a slaninu. Keď máš nejakú známu vegánku a ty ješ maso a si striktný proci vegán, tak som nechodcu. Ne? Že keď sa nad tým moc zamýšľaš, tak by si to spoznal. Uh-huh. Ale ináč ne. Je to veľmi dobré. No kámo, že normálne, že ja som sa tak dobre najedol, že ja by som si išiel zapaliť.
čo sme v showroome na Inchebe, jak ti by som si takto točil koláč, idem ho koštovať ja. Ale prestan, pozri sa, to ide na taký prečivach, jak ty máš ofinu more. Kámo, vidíš, jak to chutí? Jak? Jak Termix. Termix mám rád a ja ti poviem presne odkedy. Odkedy mi ho nechcel dať môj spolužiak Jurošido v 3D. Nikdy som nejedal Termix a on mi ho nedal. Lebo na 10 ho mal a odtedy som ho chcel jesť a potom keď som ho okoštoval, tak bol dobrý. A toto chutí presne tak. Ňam a toto, to cesto, kámo, to si je dobrý koláč. Pomáte orešky, možno podľa tohto je to lieskovec a podľa tohto je to mandla, neviem. Sú tam proste orešky, ale je to Termixový koláč. No. Vegetariánsky diel máme za sebou. Ja si dám za seba tašku. Tak je za nami, jak tá moja taška včul. No, ako prvú reštauráciu sme navštívili ten Foodstock. Foodstock sa to volá, ne? Honíštok, lebo však Fernet, chápeš. Boli sme tam, veľmi príjemné prostredie, veľmi dobre situované na zastávke. A čo sa týka ponuky, mali tam veľmi dobrú gyozu a veľmi dobré čaje a limonády. Obsluha bola v pohode, taký priateľský chalanisko. Určite na to, na čo to je vytvorené, tak to slúži dobre, ale nebolo to vyhrotené. Bolo to také priemerné, tá gyoza bola veľmi dobre vychutená, ale nebolo to nič extra, že z čoho by som padol na rýb. Tá miso polievka bola taká, že nejaká, ale to je aj tým, že ja to nemusím. Keď to iš dokopy tie chute, tak to dáva zmysel, ale pre mňa ani moc nie. Tejto reštaurácii udelujem 6 bodov z 10. Ako ďalšiu reštauráciu sme navštívili Bistro Balance. Jednička s hviezdičkou, úplne za všetko. Výborná obsluha, priateľská, vedela doporučiť. Jedlo bolo excelentné, ten koláč. Ježiš. Táto reštaurácia je pre tento diel najväčší výhrod všetkého v tomto dieli. Pokiaľ si vegan alebo vegetarián a nepoznáš Bistro Balance, samozrejme, že nemusíš byť ani vegan, ani vegetarián. Ja som a išiel som tam a fakt som sa dobre najedol. Fakt dosť dobre. A je to niečo nové. Vyskúšajte to. Podľa mňa a myslím, že mi dáte za pravdu. Udeľujem 11 bodov z 10. Ako ďalšiu reštauráciu sme navštívili v Ružinove a dali sme si tam kapustu, knedlu, kačicu ve vegan pube. Stále si myslím, že to stojí za to, aby si to ochutnal. Alebo ochutnala. Áno, veľmi dobre, že? Hej. Nikoho som neurazil a dúfam, že som sa aj nikoho nedotkol. Vyhrotená kačica. Tejto reštaurácii udeľujem 7 bodov z 10. Teraz sme boli vlastne, jak sa to volalo? Ja neviem tie mená, ja som strašne slabý na mená. Ja neviem ani mená ľudí, no svoje sem tam zabudnem. Tie baby, čo tam boli a čo nám predviedli na tom stole, to teraz neviem, keď sme boli v tanečnom klube nejakém. Hej, na kamerete. Ne, bolo to výborné. Naozaj som sa veľmi dobre najedol, bolo to vyhrotené. Aj tie limonády, aj to jedlo, akurát ten priestor je taký, že nesympatický. Okay. Ale hovorili, že to idú prerabať, čiže... Udeľujem 8 bodov z možných 10. No, tak pre tento krát vyhráva Bistro Balance. Čiže my teraz ideme odniesť zástieru do Bistra Balance. Pre absolútneho výhercu. Asi to bude patriť tebe, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem a presne. A to je pre teba. Urob nejakú pózu peknú, takú, aké by si breakoval. Oh yeah, motherfucker. Toto bol najnovší diel street foodu o vegetariánskych reštauráciách. Ďakujem ti, že si to dokúkal do konca. Keď si chceš kúknúť staršie video, klikni sem. A keď dokúkaš toto video, tak označ mňa, označ Startida, samozrejme označ na Facebooku tvoju mánku. Čau. Díky moc, kámo. To je také pekné. Všetci chodí za mnou, vyprávajú, aký som frajer, aký som borec. To je také pekné. Podívaj to za mnou. No? Je to veľmi pekné.